Deň 31 aj 32 na ceste pešo do Afriky. Zhrniem tieto 2 dní do jednoho videa, nakoľko to bude momentálne pre mňa priateľnejšie a lepšie postrihať. Takže tieto posledné 2 dní boli najintenzívnejšie, najnáročnejšie a najviac života ohrozujúce 2 dní za veľmi dlhý čas, nielen čo sa týka tohto výletu. Včera som prešiel 43 km a posledných 12 km som šiel cez vyslovene hory, kde bolo prevýšenie od 15 do 30%, čiže absolútny masakér, a dochádzala mi baterka a ja som potreboval zliesť vlastne tú horu, aby som sa dostal do cieľa, do mesta, ale narazil som na tak nepríjemnú cestu, doslova zliezal útesy, 2,5 hodiny mi trvalo sa dostať z tej hory, lebo to bol tak úzky chodník a tak strmé kopce a absolútny masaker. V šlapkoch som zliezal 2,5 hodiny útes, takže žiadna výhra, došiel som úplne hotový do mesta a rýchlo som tam na poslednú chvíľu vbehol do nejakého kempu a našťastie mali voľné, takže som tam zostal cez noc, osprchoval sa, takže to dopadlo dobre. No a dneska ma navigácia tiež viedla cez hory, ale povedal som si, že vôbec, že po tom včerajšku, že radšej pôjdem po nejakej ceste frekventovanej, čo sa nakoniec aj stalo. Išiel som 20 km po serpentínach popri mori, vlastne absolútne úzke cesty, dlhé 3,5 kilometrové tunele, vlastne celé zle. Vlastne iba ma stále vytrubovali auta v tuneloch, ale nebola iná cesta, ja som tie hory ozaj nechcel znova riskovať, ale nakoniec sa to podarilo, došiel som sem. Som tu do parku, ktorý je pri prístave a za týmito kríkami pravdepodobne budem spať, nech mám pokoj, nech ma tu aj nejaké decká v noci nerušia. A dneska som preťal hranicu 1000 km, čo je úplne neuveriteľné. Takže bol som v reštaurácii, bol som si jať pizzu, bola úžasná, takže som si doprial. A najhoršia časť, čo sa týka hôr, už je za mnou. Nasledujúce dni už to budú ozaj iba rovinky. Skôr bude jediný problém si nájsť niekde miesto na spanie, lebo tých kempov tu není moc po ceste. A tieto parky sú fajn, ale keď sa v noci prídu nejakí ľudia a začnú robiť bordel, tak sa človeku veľmi zle spí. Takže to bude asi najväčší problém posledný týždeň, ale to už to nejako zvládneme. Keď už som zvládol toto všetko, tak už to nejako zvládnem. Takže zajtra sa vidíme a pokračujeme.